Aj keď nie sú poslancom Národnej rady, ktorí konečne po 150 rokoch presadili nový zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane dobrovoľných hasičov, osobitne sme dnes mali v pláne prísť aj z orgánov. Nie vždy záleží na tričku politickej strany, ale keď je o spoločnú vec, tak sa vieme spojiť a aj v tomto prípade preukázalo, že niektorí naozaj skôr myslia na ľudí ako na vlastný politický prospech, aký treba, tak sa spoja. Preto som chcel aj pôsobiť EÚ. A preto v prípade sme síly a bolo možné ten zákon veľmi dobre presadiť. Ďakujem pekne za milé privítanie a želám vám ešte peknú nedeľu a verím, že veľmi skoro sa to naučíte pracovať a možno sa aj obyvateľia krásnosti povedať budú cítiť bezpečnejšie, lebo dokopy tá technika predstavuje 5000 litrov za minútu, ktoré dokáže prepraviť, písať alebo naopak a ďalej. Myslím si, že budeme o mnoho efektívnejší aj u vás v krásnosti pohrade. Ďakujem pekne. Pán veliteľ. Poďte nech sa pridať k tomu. Prajem tomu autovi prvý výjazd mal do osady. Ďakujem. Treba to vypiť, to je škoda.